strašne mi mrznú nohy. A to tak vyzerá tak lacno, ale... Ty vole. Ho, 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 ho! Skorý Santa prichádza s novými kopačkami, ktoré ideme otestovať normálne. Ja keď si predstavím Skechers, tak mám normálne pocit, že idem si obuť tenisky s koliečkami zadnými. Môžem urobiť ten hlavný rez? Zlatý rez sprav. Punčové rezí. Dúfam, že to nebudú kopačky s kolečkami. Nie, na krabici tu nám majú špecifikácie. Rovno na mňa vyletel batôštek. A to tak vyzerá tak lacno, ale... Ale máš to aspoň zips vnútri. Ale je to dobré, no. Ameno, ameno. O, tá podrážka, poďte sa na to. Čo si blázen? Toto odlepíme? Z tej nálepky to normálne zostalo ešte biele. No nevadí, to sa vykope. Na druhej napísané normálne, že attention, treba zdávať bacha. A túto nálepku attention, že tento chrom sa zničí používaním, dám na seba, lebo ja sa tak ničím používaním. Kopačka vyzerá nejako takto, z druhej strany taktiež Skechers logo. Celá kopačka je pogripovaná, sú to ako keby také malé výstupky. O grip by to malo byť postarané. A dokonca sa dali aj repráky. Cože? Pripomínajú mi ako Umbro nejaké kopačky, také podobné. Alebo Lotto možno kúsok. Lotto, jednoducho šanca vyhrať. Teraz sme na umelej tráve, takže vlastne aj môžeme otestovať, ako sa poškodí táto podrážka. Napíšte sami do komentára, ako hodnotíte tieto kopačky. Som zabudol vlastne, však v takýchto kopačkách hrá Harry Kane. A teraz momentálne, keď točíme toto video, v Bundeslige má normálne, že štatistiky 11 zápasov a 17 gólov. S týmito Skechers kopačkami normálne. Je to syntetický model, hej, s tým gripom. Čo tam? Si kde mimo? To je práve ten grip. Čo už nám jediné iba zostáva, ako otestovať tieto kopačky, ktoré nosí sám Harry Kane. Úplne sem zmrzlej, vole. A použite kód SMIHO na Element Sports. Ako sa obúvajú Skechers? Na prvú celkom OK. Prvá tam je. Inak napíšte do komentárov, že či vy ste dementi ako ja. Ja mám ľavačku o kúsok väčšiu ako pravačku. Asi viete, aké to je, keď ja si kupujem tenisky alebo niečo, hej? Damn. Ešte som zabudol povedať, že vlastne je strašne mokro. Pred chvíľkou ešte pršalo, takže tieto kopačky vážne dostanú celkom dosť zabrať. Ty vole, že by až moc mokré podmienky pre kopačky. Nie je tam nič, čo by som mal akože nejaké úplne že vytknúť. Strašne mi mrznú nohy, ale zase to je tým, že je vonku 1 stupeň. Dobre sa obúvajú pomerne, takže ohľadom tohto tu nie sú žiadne výhrady také nejaké väčšie. Teraz pre vás dám long shot. Ty si to chvíľku skúšal tie kopačky, ako zatiaľ behovo a ako to zatiaľ hodnotíš celkovo? Obúvanie bolo jedno z tých akože lepších. Jediný mínus je, že celý čas prší, sem tam tá kopačka tú loptu prešmykne. Poďme rovno otestovať tie kopačky do normálnych poriadnych podmienok, dáme si nejaké tie prihrávky a otestujeme, že vlastne ako sú na to tieto Skechers kopečky. Napíšte mi do komentárov, čo zatiaľ na ne hovoríte. Samozrejme na prihrávky krátke je to úplne, že pohoda. To nemôže sa nikto sťažovať. To sú loptičky so Skechers s kopečkami. Teraz jak je klsko, tak možno, že pôjdu také prízemné fajne. Jak žabky o vodu to ide. Myslím si, že s prihrávkami žiadny problém není. Aj na to, že je vlhko, mokro, na tých kopačkách to až tak není cítiť. Takže máme sa dobre, treba len tie kopačky zahriať. A ako sú zahriaté, platí to, že bude fungovať. On podľa mňa nevie, ako funguje futbal. Normálne tá podrážka mi stále bije do očí, že aké super. Ale ako fakt dobre to vyzerá. Keď som sa ja tu obúval, Smajlo tu behal, tak okrem toho jeho černoty, tie záblesky toho, tej podrážky chromovej, robilo celkom dobrý efekt. Chača! Chača!
Toto Skechers vyšlo, ten dizajnový prvok tej podrážky. Škoda, že nevydrží tak dlho. Je tam dokonca aj napísané, že proste, že ten chrom sa opotrebuje používaním, takže my nevieme, že jak to dlho bude, že či to bude rok, pol rok. Alebo tréning. Všetkých zaujíma, ako Harry Kane proste dal za 11 zápasov v Bundeslige 17 gólov. Má skúsenosti troška. A preto máme jeho Skechers teraz práve na nohách, aby sme otestovali, že aké sú pri strelbe, lebo prihrávkami to bolo celkom v pohode, a so strelbou sa necháme prekvapiť. Dáme crossbarik. Crossbar, počkaj. Ujdí. Je to tam, na prvý pokus. Pane Bože. Wow! Prečo to takto nejde vtedy, keď hráme challenge proti niekomu? Dobrá otázka. Idem vyskúšať rotáciu na ten pravý horný roh, idem vyskúšať ten grip. Aha, dobre. Zatiaľ stále drží na nohe tá kopačka celkom v pohode, aj pri rýchlych zmenách smeru proste je to tam. Vyskúšal by som aj penalty, ale v 11-ke sa asi mačka vystrala. Tie dneska, prepáčte, nemôžeme vyskúšať. Čo, počkaj, čo? Čo hovoríte? Počul som trick shot? Trick shot som počul? Trick shot, áno? Tak nič. Ešte samozrejme útočníci dávajú góly aj z volejov, takže poďme aj to vyskúšať. Ako sa bude dariť Skechers pri volejoch. Už som dlho nevolejoval. Neolejoval som linoleum. Dobre. Hej! Snaž sa. Hop. Čo krývaš? Lebo boli noha. Ale zatiaľ tá podrážka drží. Som myslel, že sa zoderie hneď, ale zatiaľ vyzerá dobre, takže možno vydrží aj ten mesiac, ako Smajlo hovoril. Myslím, že asi skoro všetkými testami prešli tieto kopačky váže. Ešte stále tu poprchá trošku, je to mokré. Zima. Ako za mňa, určite, keď chcete vyskúšať nejakú novinku, tak myslím, že asi na prvý pohľad to nie je úplne že zlé. Zatiaľ to vyzerá, že asi budú držať, no. Jednoducho pekne sa ohýba podrážka, takže asi na to nemôžem sťažovať, takže je tam ako taký nejaký ten komfort proste pri behu. Podrážka na umelej tráve, jak sa hovorí, sami posúďte, že ako vyzerá. Teraz akurát sa viacej rozpršalo, takže už je čas ísť a sami mi napíšte názor na tieto kopačky a vidíme sa pri ďalšom futbalovom videu. A ja idem rýchlo lebo prší a ja tu zmoknem.